Ahojte milí priatelia, vítajte opäť na mojom YouTube kanáli. Ak si tu nový, tak moje meno je Tina a dnes by som vám chcela ukázať moju rannú skincare rutinu, aktuálnu skincare rutinu. A teda dnes by som chcela rozprávať o tej rannej a na budúce niekedy o inej. Myslím si, že je vcelku jasné, keď sa na mňa pozriete, že som sa práve zobudila. Chcela som to nakrútiť v takom reálnom čase, aby, čo ja viem, to bolo trošičku možno také, že prirodzenejšie, hej, ako iba rozprávať o nejakých veciach. Moja pleť v ráno vyzerá asi takto. Myslím si, že v poslednom čase je celkom v pohode, akorát, že trošičku sa mi tu nejaké mini vyraštičky spravili cez noc. Neviem, také dvojičky. Takže v prvom rade si vypnem vlasy, lebo však myslím si, že s rozpustenými vlasmi by som si nikdy nebola schopná niečo robiť s pleťou. Moja skincare rutina ráno je veľmi, veľmi jednoduchá. Aspoň teda sa snažím, aby bola jednoduchá. Tak. Povedala by som, veľmi aj záleží od toho, že čo sa mi chce robiť alebo akú mám náladu. Na čistenie pleti používam jeden z dvoch produktov, ktoré momentálne doma mám. Jeden z nich je tento, o tom ste už pravdepodobne počuli. To je vlastne taký tuhý cleanser od značky Galinei. Je to vlastne, vyzerá to ako mydlo, ale nie je to mydlo. Je to cleanser, ktorý obsahuje aj probiotika, aj prebiotika. Je veľmi taký, že jemný na vašu pleť, neobsahuje nejaké mydlivé zložky alebo SLS, ktoré by pleť vysušovali. No a druhý produkt, ktorý tu mám, je od značky La Roche-Posay. Je to ich Tolerain, vlastne tiež taký, že veľmi gentle cleanser. A v poslednom čase celkom rada používam práve tento na ráno, a to kvôli tomu, že hneď ráno sa mi nechce úplne, že dávať si hneď vodu na pleť, neviem prečo, či som lenivá alebo čo, ale niekedy nemám chuť si hneď akože namáčať pleť, tak čo spravím je, že si vlastne zoberiem tak 1,5 pumpičky tohto produktu a na suchú pleť si to vlastne aplikujem. A toto je opäť taký cleanser, ktorý je veľmi, veľmi príjemný, jemný, nevoňavý a vôbec nemydlí. Toto, že vôbec nemydlí. Akože, neviem, či to bude úplne pre každého, ale je určený práve na citlivú pleť a moja pleť je teda aj suchá, ale aj dokáže byť dosť citlivá. Trošičku prejdem cez oči tiež. No a keďže sa mi ráno nechce väčšinou hneď akože dávať vodu na pleť, tak čo spravím je, že si zoberiem takúto vecičku, to je vlastne taká utierka, je to od značky Make Down, neviem presne, skúsim vám to nájsť a linknem pod týmto videom, že kde by ste také niečo mohli nájsť. A namočím si ju do takej vlažnej vody, aby som si nemusela vlastne hneď nejakože umývať vodou pleť, tak si celý tento cleanser zotriem takouto navlhčenou handričkou. A táto je super, že má z tej jednej strany také tie mikrovlákna, čiže je to veľmi, veľmi jemnú linke na pleť. Snažím sa nie veľmi ťahať, alebo čo? Aj keď to tak môže možno vyzerať, neviem. Ďalšia vec, ktorú použijem, je toner. Toner veľmi rada používam kvôli tomu, aby vybalancoval pH mojej pleti. Aj keď som si tú pleť vlastne akože nezmýla úplne vodou, ale dala som si na ňu trochu vody a voda má trošku vyššie pH ako vaša pleť. A vlastne toner, ktorý už veľmi dlho používam, myslím si, že to aj vidno, je od značky Galinei a toto je ich Face Vinegar. Veľmi, veľmi dobrý toner, taký opäť ukludňujúci pre citlivú pleť. Ja si ho dám normálne do dlane a aplikujem na tvár. Momentálne určite by som si ho kúpila opäť, ale vzhľadom na to, že by som vás nechcela nudiť a použiť vždycky tie isté rovnaké produkty, tak rozmýšľam, že by som si zohnala nejaký iný toner. Doteraz také tonery, ktoré sa mi najviac páčili, boli Rice Toner od Amfrom, to je korejská značka, a potom ten Pyeongchang Yul
toner, myslím, že to je Essence toner a tento. Tieto tri sa mi zatiaľ najviac akože pozdávali, ale ak máte odporúčanie na nejaký takýto príjemný balancujúci toner, tak mi to určite dajte vedieť. Čiže dám si takto toner pekne a potom si dám sérum a ja vo väčšine prípadov ráno rada používam jedno sérum. Nie 10 rôznych alebo čo, lebo však život musí ísť. Človek nemá toľko času ráno. A momentálne používam toto sérum od značky Geek & Gorgeous. Toto je ich Bee Bomb, alebo teda sérum s niacinamidom. Veľmi sa mi páči, je fajn tiež na ukľudnenie, ale aj myslím si, že pokiaľ sa vám kde tu spravia vyraštičky, tak je niacinamid veľmi dobrý. Aj keď toto sérum nie je úplne určené na nejaké, že na hydratáciu, ale mne sa zdá, že vôbec nevysušuje, ale naopak tá hydratácia je celkom fajn aj s týmto sérum. Čiže nemám takú, že potrebu používať ešte jedno hydratačné sérum, čiže toto je fajn. Potom si zoberiem očný krém, ako vždy hovorím, očný krém nie je absolútne nevyhnutný, ale je príjemný na používanie. Toto je od značky La Roche-Posay a je to opäť z ich Tolerain radu. Toho si dám skutočne iba mini pidi kúštiček a to si aplikujem čisto iba do oblasti očí hneď potom, ako som si aplikovala sérum. Čiže ten postup tej aplikácie pre tých, ktorí sú zmetení už stále, keď ja si myslím, že už veľa videí vzniklo, kde ľudia hovoria presne o týchto veciach. Čiže postupnosti od toho najtenšieho produktu, alebo teda tej najtenšej konzistencie k tej najviac takej žerič. No a momentálne krém, ktorý používam, musím si ho dať hneď, lebo ja to nevydržím mať iba sérum na tvári. A momentálne používam tento od korejskej značky, tá sa volá, že Cosarex. A toto je ich Hyaluronic Acid krém. A je to taký, že gel krém. Ja som veľmi chcela vyskúšať nejaký nový gel krém, lebo je to produkt, ktorý ja sama akože rada používam. A niekedy si ho normálne takto aplikujem ako klasický krém, ale niekedy, a to väčšinou, takže každý druhý deň ho používam tak, že si ho dám do dlane a dám si do neho dve samopaľovacie kvapky. A samopaľovacie kvapky, ktoré používam, sú tieto od značky Isle of Paradise. A čo spravím je vlastne, že si do toho samotného krému dám dve kvapky tohto produktu. A potom si to vlastne aplikujem na celú pleť. Ale dneska som si povedala, že mi to netreba. Obyčajne to robím každý druhý deň. Takže tak. Balzam na pery ešte stále používam a myslím si, že ešte dlho budem tento od značky Laneige, ktorý nemôžem otvoriť. Okay. Čiže toto je balzam od značky Laneige. Je to ich sleeping mask, ale ja to teda používam ako balzam aj ráno, aj večer, lebo je veľmi príjemný, taký hydratujúci. Inak ešte, čo sa týka tohto krému, tak je veľmi fajn, veľmi hydratujúci, ale povedala by som, že by bol skôr vhodný pre človeka, ktorý má suchú pleť. Lebo myslím si, že ak máte mastnú pleť, tak môžete mať pocit, že je ho veľa, alebo že sedí na pleti, alebo čo, neviem. Ja mám veľmi rada takéto typy produktov, ale nie je to úplne, že ľahudinký gel krém. No a takto moja pleť vyzerá potom, ako som si aplikovala základnú skincare. No a jedna najdôležitejšia vec, ktorú myslím si, že by mal každý mať vo svojej skincare počas dňa a hlavne počas leta, je UV filter, alebo teda krém s UV filtrom. Niekedy ľudia používajú UV filter taký, že ten, ktorý je v ich kréme. Ja som skôr za to, aby sa používal UV filter extra, lebo tým pádom máte o mnoho viac kontroly nad tým, že koľko toho produktu použijete. Produkty, ktoré by som mohla na toto odporúčať, akože taký denný krém s UV filtrom, myslím si, že toto nie je žiadna novinka. U mňa to nie je novinka, lebo je to už prázdne. A toto je od značky Purito, volá sa to Centella Green Level Safe Sun.
Ak chcete nejaký ľahučký UV filter na pleť, taký, ktorý môžete používať každý deň, tak tento je fantastický. Akorát, že ja by som si vybrala tú ich neparfémovanú verziu, lebo toto bolo trošičku na mňa voňavé. A momentálne UV filter, ktorý mám doma, je tento od La Roche-Posay. Myslím si, to je naša taká bodička, treba ho vždy pekne zahrkať pred tým, ako ho budete použiť. Myslím si, že možno nebude úplne pre všetky typy pleti. Niektoré z vás mi písali, že keď máte masnejšiu pleť, že vám trochu vadí a že je možno masnejší na vašu pleť. Ja si vždy snažím dať dosť veľa toho krému, lebo predsa len, aby som bola chránená. A potom, ako je moja pleťovka celkom dobre siaknutá, tak si ho aplikujem na celú pleť. Ale úprimne, akože keby som to mala porovnať, asi ten Purito by sa mi viacej páčil, lebo je taký ľahší a aj príjemnejší možno na používanie. Ale zase, ak sa vám nechce niečo objednávať a chcete iba ísť do lekárne, kúpiť si nejaký krém, tak tento je veľmi fajn. Dala som si ešte trochu, lebo sa mi zdá, že som si nedala dosť. A teda snažím sa ho aplikovať všade, kde sa len dá, aj na uši, lebo človek nevie, kde všade ho slnko môže chytiť. A aj v okolí očí, ale iba, že v okolí nie na viečka. No a to je v podstate všetko. To je moja ranná rutina. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo. Ak áno, tak mi dajte like. Ak ste tu úplne noví, tak sa pridávajte na odber. A tiež sledujte môj Instagram, kde zdieľam o mnoho viac. No a dajte mi vedieť, aké vy momentálne používate produkty každodenne na pleť. Ak máte nejaké odporúčania pre mňa, určite mi to dajte vedieť v komentároch pod týmto videom. A to by bolo na dnes všetko. Majte sa teda krásne a vidíme sa na budúcu nedeľu o 9. Ahoj!